Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás a hriešnych, teraz je v hodine smrti našej. Požehnaný a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, teraz je v hodine smrti našej. Zdravá Mária, milosrdná Panna, pros za nás a hriešnych, teraz je v hodine smrti našej. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás a hriešnych, teraz je v hodinu smrti našej. Amen. Zdráva Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami. Zachráň nás z pekelného ohňa, prived do neba všetky duše najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. Dáva Teresa, aby sme sa stali hodní Kristových Kristus a stal človekom, prosíme ťa, na orodovanie preblahoslavenej Panny. radosti, ale také i bolesti a hriech, Pane, nerozumiem. Preto nejsi len v pokore,
uznajme všetky naše previnenia. Smiluj sa nad nami, Pane, zhrešili sme proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Nebeský Otče, Ty si nám dal svätú rodinu ako žiarný výzor. Láskavo dopraj, aby sme ju nasledovali vo vzájomnej láske a v rodinných činnostiach a tak dosiahli večnú blaženosť v Tvojom nebeskom domove skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Syrakovho syna. Pán dal otcovi vážnosť, ktorá je vysoko nad deťmi, a upevnil právo matky nad synmi. Kto si váži otca, očisťuje sa z hriechov, bude sa nikde zdržiavať a bude sa radovať zo svojich detí a budú vyslyšané jeho modlitby. Kto si váži otca, svojmu otcovi starome a nezarmucuj ho, kým je nažive. Ak slabne na mysli, buď trpezlivý a nepohrdaj ním, kým ty si pri plnej sile.
mal súcit s otcom a odráta sa ti z hriechov, ktoré si napáchal. Počuli sme Božie slovo. Bratia, ako Boží milujenci, svätí a milovaní, obležte si hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokoru, miernosť a trpezlivosť. Ak by mal niekto niečo proti druhému, ako Pán odpustil vám, tak aj vy. Ale na všetko toto máte lásku, ktorá je zväzkom dokonalosti. A vo vašich srdciach nech vládne Kristov pokoj. Pre ste aj povolaní k jednomu tela a buďte vďační. Kristovo slovo nech vo vás bohato prebýva. Vo všetkých múdrosti sa navzájom počúvajte a napomínajte a pod vplyvom milosti spievajte Bohu vo svojich srdciach žalmy, hymny a duchovné piesne. A všetko, čokoľvek hovoríte alebo konáte, všetko robte v mene Pána Ježiša a skrze neho zdávajte vďaky Bohu Otcovi. Ženy, podriadujte sa mužom, ako sa slúži Pánovi. Muži, milujte manželku a nebuďte voči nim nekrví. Deti, poslúchajte rodičov vo všetkom, lebo je to milé Pánovi. Otcovia, nezdrážite svoje deti, aby nezlyhalo myslenie. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka.
to drátka. Bratia a sestry, milé deti, skúsme sa tak odosobniť a v našich predstavách a myšlienkach si predstaviť svojich rodičov. Niektorých tu máte vedľa seba, niektorých možno máte otca alebo mamu na pravde Božej na večnosť, už nie sú medzi živými. Skúste si zaspomínať na ten čas, na tie chvíle, keď ste žili alebo žijete so svojimi rodičmi. Iste môže vám prísť do mysle rôzny obraz mamy, otca. Možno sú ďaleko, možno už prekročili prach smrti sú na večnosti. Možno s láskou na nich spomínate, ale môžete mať tiež ťažké srdce, nevyrovnané spory, čokoľvek. Pretože nikto z nás si nemôže vybrať, kde sa narodí. Nevyberáme si rodičov, ale ich prijímame. A nikto má to veľké šťastie, že sa narodí v dobrej rodine. Že povie, mám dobrých a zlatých rodičov. A ak si po celý život máš úctu a zachovávaš nový Boží príkaz, si otca svojho i matku svoju. Ale mnohí nemôžu za to sa narodili do rôznych rodín. Ako sa ľudovo hovorí, do rozvrátených. Rodičia sa rozviedli, nerozumeli si. Bolo tam napätie. Mnohí radšej z rodiny rýchlo utiekli, alebo riešili svoje postavenie v rodine neľahké, že sa rýchlo vydali alebo oženili. A niekedy zistili, že to je ešte horšie ako vo svojej rodine. Ale to sú tie isté bolestné stránky rodiny, ale aj veľa krásnych rodín, príkladných. A mnohí ste z takých pochádzate, v nich žijete. A dnešný deň, keď náš pohľad sa opiera na obraz, ideálny obraz svätej rodiny, pretože mnoho vecí je ideálne. A vidíme, že už od začiatku vyvolenia, keď si Boh vyvolil Panu a tiež Jozefa, ktorému zjavuje mnohé rozhodnutia skrze sen, i to, že aby utiekol s Máriou a s Ježišom do Egypta pre nasledovateľmi. Pretože včera sme si pripomínali tých prvých mučeníkov, betlémske deti, ktoré boli povraždené, pretože chceli zabiť malého Ježiška. A toľko nevinnej krvi. A toľko tých rôznych skutočností, ktorých môžeme nájsť, že nemali to ľahké. Panna Mária s Jozefom už od tej prvej chvíle, keď Kristus sa narodí v Betléme, v maštali, nebolo pre neho miesta na tomto svete. Že musia utekať do Egypta. Musia sa namáhať. A preto chceme aj my dôvere upierať nielen pohľad, ale aj modlitby za potreby rodín, dobrých rodín, manželství. Mnohí z vás ste tu, ktorí ešte sa pripravujete si založiť rodinu, vstúpiť do nej. Alebo možno budete na to svetovšie prosiť za svojho budúceho partnera alebo partnerku, alebo hľadáte, nedarí sa vám. Alebo ste sa mnohokrát sklamali. To je život, ktorý prináša radosti i bolesti. V každej rodine. A preto je máme dôvod dnes za všetky tieto úmysly sa modliť. Za chvíľu, tí, čo ste tu manželia, si môžete obnoviť svoj manželský síl, alebo na diaľku, keď vám chýba vaša polovička, či polovičia. Aby ste ich takto, ako každý rok,
na slávnosť svätej rodiny si možná v srdci povedali, áno, chcem vydržať. Chcem byť po boku tej svojej dráhej či milé. A tak, ako sme počuli mnoho krásneho v prvom čítaní zo Sirakovej knihy od apoštola Pavla, bolo tu povedané tiež jedno múdre slovo v tom množstve toho krásneho. Aby ste boli vytrvali. Múdro sa navzájom poučajte a napomínajte. Nech vo vašich srdciach vládne Kristov pokoj. Buďte vďační. Odpúšťajte si. Majte lásku. A toľko je nádherných slov tu napísaných od Jozefa a Márie, ktorý bol tiež ohrozený, ktorí tiež prežívali. Všetci ste i tí krásne chvíle, ale aj bolestné. Mohli by sme hovoriť veľa. A preto skúsme aj my v tejto svete omši, tak ako sme si povedali, prosiť do svojich rodičov, akýkoľvek boli, sú a budú, za to, aby ste boli dobrými rodičmi, aby ste vytrvali v manželstve, aby sme boli tiež tou rodinou duchovnou, ktorú tvoríme v cirkvi, vo farnosti, naše slovenské centrum tu v Plzni. Preto všetko je o láske. Človek trpí, keď necíti lásku od rodičov, keď necíti lásku od súrodencov, keď necíti lásku od detí a detí od rodičov, a mohli sme všetky spôsoby sklonovať. Teraz vyznajme spoločne našu vieru. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného Syna, Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, krízy, aby on bol ich záchrancom a posvetením. A za chvíľu. Za cirkev, aby vedela vo svete ukázať pravú tvár rodiny. Ježišu, ty si bol poslušný Márie Jozefovi za zosnulú Máriu Terencovú, ktorá nás predišla na večer so znakom viery, daj väčší odpočinok v spoločenstve svätej rodiny. Prosíme ťa za všetky naše rodiny, ktoré sa tu schádzajú, za všetky rodiny v kríze. Daj Tebe o posvetení a obnovu našich rodín, daj, aby sme sa stali nositeľmi Tvojej blahozvesti vo svete, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.